Jo, začne hrať. Založíme si nový channel, že step. Poď sem pomôcť, poď sem. Dostanú. Dostanú. Nahitovaný. Ale no tak, Lukinej. Ne, ne. Pick up the first aid. Help you. Nice. Pick up your med kit. Chumash. We've neutralized the objective. Asi 100! Ty se mi je. Ja, nábor. Blázon, kľudni sa, okej? Poď sem aj ty. Ešte asi ne. No, dostal ma. Kámo. Buď profík aspoň, keď ma ideš restovať. Pozri, ako nubersky vyzerám, 6-3. Na mňa. A ja mám granáty, hodíme ho tak, počkaj. Padol ti tam. No sama. Buď profi, keď ma nesvieš. No, to teraz na tebe. A čo? A čo? Ty máš mať wallhack. Si Lukin.
No sama, za chybou je. No ja som skill, kao. Dáš hubu? Here's your medkit. Be advised, we've neutralized the objective. There's your first aid kit. Pick it up. Pick it up. I have spotted a hostile soldier in your AO. Over. Toss it away. Nicely done. Here's the first aid. No, iba hlava a trošku ramena. No, no, dobre, nemôžeš toľko cvičiť. No tak si už ležíš naozaj. Zabij. Snažíš sa ty vôbec? Ne, ne. Drž humu! Začne sa snažiť, začnú nadávať, okej? Začni sa snažiť. Okej. Tak zajtra sa už vážne snaž. Máme najdôležitejší zápas v našej histórii Battlefieldom. Klidek! Ja som skill. To je všetkých. Mám ho. Ja som taký skill, kao. Keep eyes open, I've spotted a hostile soldier. Je to Blackwoody, ale má vypojený mikrák. Na mňa. Ne, je to vak? Máš tam granát, môj. Oni sa nejdú, oni ma nerašujú. Here's the med kit, alright, dude? Medic! Kde je? Aha, on je tu. Kempy, ide.
To je. It's first aid, man. Pick up the first aid. No si noobovia strašne, aha. Knifeom ho dám, aha. To sú najväčšieho nooba. Jej dole! Au! A ja už mám. To nemáš mať na videu. Ujde sem. Nikdy nič na teba nebudem nechávať. Nikdy v živote. Nikdy. Drž hubu. Nech to na mne. Behnem na granát. Nahitovaný je vzadu. Išiel za kontajnery. Ide preč. Je za kontajnermi. Predieru žltý. First aid to your feet. Pick it up. Hey, you're making it, man. Poď sem, budeme tu dvaja. Oni to nevedia hodiť. Poď sem, ja ti neublížim. Dík. Z midu. Potem 16, dva náboje, jak sa... Ajajaj! Aj, aj. Osam dupy, mami. Double kill! Hey, hang in there! I feel better now! No, no, no! Yeah, no, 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 no! Poď sem. Ale zabij ho s tým. Nice. Jojojo. Tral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 a. Poď, naspäť. Proste tak. Ty máš aim pod nasmouky. Aim pod sa dá nastaviť, aby nedala hlavu. Viem, mal som aim pod na Battlefield. To sú borci. Yeah, I spotted a hostile AT soldier, over.
Dostama. Ha, ty lama trapna. No šubu. Zaslužil si. Dostala? Sašta! Vykuka. Here's the first aid, man. Ak toho nedáš, tak ti budem nadávať, že si lama do konca života. Si lama do konca života. Got your first aid over here. Neviem, ale popa, že ne ty malá tlustá pico, ale on... We have taken the objective. Ja mu dám granát, pozri, pozri na ten granát, vidíš ho? Tu sem sa postavíš a hodíš to takto. Vidíš? Úplne vedľa. Alebo keď chceš ešte vedľajšie, tak dáš takto. Cheater! To bol, som bol dano zazdiel. Po domedzeri nech nadávajú. Banán. Jak si rozláhal. Jesteś ma już! Dzięki kawo. Na mnie! Postawa. To jest dobra taktyka. Asi áno. Snaž sa trošku, lebo prehráme. Len popasol. Nervák. Nice.